Milé dámy, milí páni, Koledovdar Slovenom 2025, nový slovenský prírodný kalendár. Otvárame na 37. strane, alebo máme 35. týždeň tohoto roku. Čo nás čaká od 25.8. do 31.8. Máme tam kóny, ktoré sú nesmierne dôležité, pretože u našich predkov znamenali to najpodstatnejšie, čo majú konať. Čiže čo vo svojom chcení, myslení, reči a činoch majú konať, aby konali správne v zmysle vôle Najvyššieho Všemohúceho Triglava, ktorá vo stvorení pôsobí na obraz samotného Otca, časť vôle, vôkol nej v Božej časti hradu Grálu sú štyri bytosti pri tróne Immanuela alebo Svarga, ako naši predkovia hovorili, Božia moc, Božia dobrota, Božia sila a Božia múdrosť. Vlastne rovnako ako pri tróne Všemohúceho, tieto štyri bytosti v Božej časti hradu Grálu sú vlny svetla pre stvorenie, sú priemysly bytostné alebo bytosti Božia a vo stvorení časť svetla slovami buď svetlo kónom Všemohúceho uskutočnená, aby ožiarila prázdnotu, má samozrejme takisto v tomto prípade až 8 častíc svetla vôkol seba, sama je časticou svetla. Dualita vlastne svetla, že je súčasne vlná častica platí samozrejme naprieč celým stvorením, lebo z hora pôsobiac sa odráža v nižších a nižších procesoch. Čo sa týka vlastne týchto jednotlivých kónov štyroch bytostí pri tróne Najvyššieho Všemohúceho Triglava, štyroch bytostí pri tróne Immanuela v Božej časti hradu Grálu vôle Božej a 8 bytostí ako častí svetla pri Parsifalovi, duchu svetom alebo Svarožicovi, časti Svaroga vo stvorení, ako hovorili naši predkovia, Duchu Svetom, pretože je to výťažok z najčistejšieho duchovného stvorení, v ktorom je vlastne táto časť svetla z vôle Všemohúceho, čiže má okolo seba častice na každej z týchto 8 častíc, každej vlne svetla a každej bytosti pri tróne Najvyššieho to Všemohúceho Triglava. Naši predkovia vlastne sa snažili v kónoch vyjadriť vlastne k čomu človeka nabádajú, čo sami zosobňujú a aby vedeli vlastne vo stvorení správnym spôsobom žiť, správnym spôsobom konať. Je to čosi špecifické, jedinečné, čo povstalo samozrejme postupným poznávaním z dola nahor až vlastne na najvyššie miesto vo stvorení. Takže máme kvadrant Božej moci. Ako teda chápať celý kvadrant Božej moci, pôsobenie bytosti pri tróne Najvyššieho Všemohúceho, moci Najvyššieho Všemohúceho Triglava, vlastne snažili sa vo svojom živote vlastne uskutočňovať kón podobnosti. Bolo to nesmierne dôležité, Božia moc, získať moc sám nad sebou a svojim osudom, stať sa celým hosťom vo stvorení, bolo samozrejme nesmierne dôležité a kón podobnosti vlastne pomáhal v tomto procese. Povedz mi, s kým sa stretávaš, ja ti poviem, aký si úplne prirodzene vlastne sa priťahujeme k ľuďom, ktorí sú podobní ako my, a tí, ktorí sú takí není, od tých sa odpudzujeme, pretože vlastne je nám dobre v kruhu ľudí, ktorí sú nám
rovnorodý. Toto je súčasne meridlom, vlastne ako si počíname v procese získať moc sami nad sebou i svojim osudom, pretože na základe toho, aké je naše okolie, povedz mi, s kým sa stretávaš, ja ti poviem, aký si. No tak samozrejme, nemusíme byť ani jasnovidní, ani zájsť psychológovi, kňazovi alebo komukoľvek ďalšiemu, len si všimneme túto základnú skutočnosť Božieho zákonu, ktorý vlastne je za týmto kónom podobnosti. No a hneď vidíme vlastne, ako sa veci majú. To znamená, že keď nám je zle v spoločenstve ľudí, v ktorom sme doteraz boli, ktorí robia podvody, proste násilnosti a tak ďalej, a začalo nám byť dobre v spoločnosti ľudí, ktorí sa usilujú o čosi ušľachtile, znamená to, že na ceste nášho vývoja, na ceste získania moci sami nad sebou a svojim osudom sme spravili razantné kroky napred, nahor, ku svetlu. Pokiaľ nám už není dobré v spoločenstve tvorivých ľudí, hľadáme zahálačov, hľadáme svetsky založených ľudí, ktorí svet neprežarujú láskou a svetlom, chcúc byť prostredníkmi medzi svetlom a hmotnosťou, ale si užívajú sveta, preto sa hovorí svetská sláva. Poľná tráva nebudú mať čo povedať, že ako užitočne strávili svoj pozemský život, keď vlastne odídu z tejto pozemskej zeme. Prirodzene je to proces, ktorý nie je chcený. Je to proste čosi, čo je zúfale. A zo svetla bolo chápané, že počas vývoja, proste kým sa naučíme, čo je správne veci konať, že jednoducho veľakrát ešte chybíme, ale nikto nikdy vlastne neočakával stav, v ktorom sme, že sa nechceme vyvíjať. A to samozrejme neznamená, že kóny a z nich povstávajúce zákony vo stvorení prestali pôsobiť. Naopak, zreteľne je to viditeľné, proste čo sa už v tom svete deje, či človek nadáva z jednej strany alebo z druhej strany. Stále nadáva. Je úplne jedno, v ktorej je škatulke, pretože samotné nadávanie, posudzovanie, odsudzovanie nesúďte, aby ste neboli súdení. Proste človek prechádza na druhý breh a dostáva sa medzi ľudí, ktorí odsudzujú každého jedného, koho majú vôkol seba. Takí sú tam všetci a tí navzájom si neškodia, ale umožňujú jeden druhému, aby až do záveru súdu vlastne sa prebudili, že fuj, čo toto tu je, tu nechcem robiť, tu nechcem nič tu už viac robiť, nikoho ovárať, nikoho posudzovať, pretože je to tragédia, chcem ísť odtiaľto čím skôr preč medzi ľudí, čo niečo užitočné robia. Takže v podstate takýto stav mal byť aj na Zemi, že v podstate tu mali byť hlavní ľudia, ktorí úprimne sa snažia o samotný vývoj, ale tým, že vlastne vo vývoji sme prehodili výhybku z smeru nahor na smer nadol. Samozrejme, podali sme ruku aj nízkym dušiam, ktoré vôbec, ale vôbec sa nemali vyvíjať na matke Zemi, mali byť v rovnorodosti, pretože tam oveľa rýchlejšie by mohli vlastne prísť na to, že toto im nevyhovuje a zatúžiť po niečom krajšom, po niečom svetlejšom. Čiže to je kón podobnosti, ktorý nám nesmierne pomáha naprieč celému kvadrantu a máme samozrejme kvadrant Božej moci, vlastne svetoviedom, kruhu. Tentokrát máme 9. malý triglav, v svetovedovom kruhu máme viniča, vládcu znamenia Panny, máme kvadrant Božej
moci aj v samotnom Svargovom najintenzívnejšom kruhu. Máme tam Ráčika, koledu, ktorý hovorí nám, aby sme boli poslami svetla na zemi. No a v strede, v Perunovom kruhu, je kvadrant Božej múdrosti s kónom výmeny. Ten delá to a ten zase tohle a všichni dohromady udelají moc, si to medzi sebou vymenia, ale nielen produkty a služby, ale aj prežitia, to, čo prežili pekné, nabádajú ostatných, to, čo prežili škaredé, vystrihajú seba i ostatných, aby si na to dávali pozor. A z toho sa hovorí, múdry človek sa učí na chybách druhých a my všetci ostatní na svojich. Takže veľký pozor na to, kon výmeny súčasne pôsobí s dvoma kvadrantami Božej moci, aby sme naozaj múdro postupovali, aby sme získavali moc sami nad sebou i svojim osudom. Súčasne je tam ten rak, buďte poslami svetla na zemi s kónom rezonancie. Čo je to samotný kón rezonancie? A buďte poslami svetla na zemi. K čomu má človek rezonuje, k čomu sa má naladiť? Kon rezonancie je každým jedným človekom dennodenne používaný v hmote, vo fyzike, v televízoru, zapne si konkrétny program a už sa mu tam rezonujú relácie, ktoré sú rovnorodé tejto stanici, alebo vlastne sa dne k počítaču vyťuká www konkrétne slovo.sk alebo kom. No je to stránka, ktorá má vlastne v sebe určité opäť informácie a človek vlastne sa rezonuje. Pri rezonancii samozrejme vidíme triesku oku brata svojho, brvna vo svojom nedbáme. To je zákon rezonancie pomenovaný vlastne starými spôsobmi komunikácie. My dnes používame tento pojem, je známy aj samozrejme z fyziky, zákon akcie, reakcie, zákon rezonancie, zákon tiaže. Len fyzika nám nehovoril, že zákon akcie, reakcie je vždy, keď niečo konáme, keď niečo chceme, myslíme, hovoríme a robíme, je akcia, ktorá vyvolá reakciu opačného smeru, ale samozrejme rovnorodého druhu. Chceme brať, je nám zobrané, chceme dávať, je nám dané, chceme podvádzať, sme podvedení, chceme pomáhať, príde nám pomoc. Takže v podstate ono je to kón, ktorý keď správne sa narezonujeme byť poslami svetla na zemi, no tak samozrejme rezonujeme príklady tohoto druhu z oveľa vyšších sfér, ako je naša tu na pozemskej zemi, kde sa vyvíjame a tento kón a rezonancie nesmierne pomáha. Treba si tu uvedomiť, že v podstate máme nejaké dary zo svetla, daristmi nie sú, lebo tma nemá ani len zdroj, zdroj má iba svetlo, čiže tma nemôže dať na žiadny proste nejaký dar, ako je to u svetla. Avšak človek so slobodnou vôľou tu v neskôršom stvorení na Zemi sa môže rozhodnúť použiť tento dar zo svetla správne alebo aj nesprávne. Keď je netrpezlivý, to vlastne je dar trpezlivosti, ktorý používa nesprávne. Keď je tvrdohlavý, to je dar cieľavedomosti, ktorý používa nesprávne.
Nemá sa človek snažiť zbaviť netrpezlivosti, odmietať ju, lebo akcia odmietam vyvolá reakciu opačného smeru ešte viac na mňa netrpezlivosť tláči. Máme si uvedomiť, že je to Boží dar. Máme si uvedomiť, že správna hodnota toho daru je v tvorivej činnosti a vlastne v sebakázni začať rozvíjať trpezlivosť. Toto sa prejavuje vždy nie len keď vidíme triesku v oku brata svojho a brovna o svojom nedbáme, ale prejavuje sa to samozrejme aj vtedy, keď vidíme na človeku niečo pekné. Á, škoda, že ja som není taký trpezlivý. Fú, to by bolo nádhera, manželka, deti, všetci by sa tešili ako tento človek. A to, čo sa ma dotkne, čo vidím, mám v sebe, to, že to nesprávne používam, neznamená, že to nemám v sebe. Presne tak, ako náhle ma niečo rozčúli na tom druhom, 100% proste, keď ma rozčúli. Netrpezlivosť, som netrpezlivý, keď ma rozčúli. Tvrdohlavosť, som tvrdohlavý. Rovnako vlastne si treba uvedomiť, že to je emočný stav, ktorý sa zvýši. No a tento zvýšený stav sa zvýši z toho dôvodu, že stretli sa rovnaké frekvencie, naladili sme horor, televízor, chorli na nás horor, alebo sme naladili komédiu, no tak televízor chrlí na nás komédiu. To je proste zákonitosť, ktorá povstáva z klónu rezonancie a treba konečne ju už správne začať používať. Takže vlastne rezonuje len to, čo máme v sebe. Môžeme to používať správne, nesprávne. Keď to používame správne, rezonanciu to vytvára tú veľkú radosť u ľudí, ktorí tento dar majú rovnaký a používajú ho správne. Keď ho používame nesprávne, rezonanciu to vytvára smerom k ľuďom. Týchto ľudí si všimneme, ktorí sú netrpezliví, rozčuluje nás ich netrpezlivosť. Takže tu môžete vidieť, ako nesmierne dôležité bolo pre našich predkov chápať tieto kóny ako časti pôsobenia svetla, určitých vlnových dĺžok, určitých farieb. No a vlastne ako chápali, že toto môžu konať aj v cení, aj v myslení, aj v reči, aj v činoch, že sú to len iné políčka, do ktorých majú sadiť samozrejme to, čo je vlastne správne, pretože vývojový proces, proste, ktorý sme sa prišli uskutočniť, je neuveriteľné, že veľakrát na nielen, že zabudneme, ale robíme pravý opak a ešte sa zaťažíme. Takže tieto kóny sú nesmierne dôležité, aby sme ich konečne správne pochopili, správne vsunuli do nášho dennodenného života. Treba si uvedomiť, že práve v jednotlivých obdobiach, v ktorých vlastne máme tieto jednotlivé tri glavy, tak je to učebná látka, ako by sme počas roku mali 12 konkrétnych predmetov, ktoré pozostávajú vždy z troch častí, pretože sa dívajú na vec tromi rozličnými spôsobmi. Takže v podstate to, čo vidíme vlastne v závere kvadrantu Božej moci, raka v Svargovom kruhu, svinku v Perúnovom kruhu a viniča vo Svetovedovom kruhu. To je proste záver, keď my ako ľudskí duchovia sa snažíme získať moc sami nad sebou a svojim osudom. A ako to má byť viditeľné? Sme poslami svetla na zemi. Láska hýbe svetom, uvedomujeme si lásku ako najvyšší dar, nie si ju len uvedomujeme, ju používame. A to potom vyzerá v dennodennom živote, že prvý krok, ktorý robíme, vlastne nám zozelenie naše vyžarovanie, naša
aura, ale ešte stále pre dobrotu môžeme prísť na dobrotu, pretože k tomu prvému kroku máme dokročiť aj druhý krok a ten hovorí o tom, že keď dávame, musíme sa naučiť dávať, aby sme dávali druhým nie to, čo si oni predstavujú, že ich učiní šťastnými, ale to, čo im pomôže v procese, pre ktorý na zem prišli, čo im pomôže v duchovnom vývoji, aby boli lepší, ohľaduplnejší, tvorivejší, zdvorilejší, aby chápali zákony, ktoré povstávajú z kónov všemohúceho. A samozrejme najvyšší kón je buď svetlo a preto človek má vždy predtým, jak niečo ide chcieť, myslieť, hovoriť a robiť, rozhodnúť sa, aby to bolo svetlé, alebo aspoň svetlejšie, ako to bolo včera. A toto nádherné svetlé, keďže kón, buď svetlo, bol z lásky uskutočnený, majú v láske toto svetle, čo ich napadne sprostredkovať. No a potom to vyzerá tak, že naozaj dávajú druhým to, čo im pomáha byť lepšími, ušlachtilejšími, zdvorilejšími, tvorivejšími. No a preto ich vyžarovanie aury vlastne prechádza do fialovej. Nie je to slabá fialová, ľudí, ktorí hľadujú, nepijú ani vodu vyše mesiaca, odfotia sa, myslia si, akí sú duchovne vyspelí, keď už vlastne nepotrebujú hmotu. Nie, to je púd seba záchovy, ako človek prestal dávať pozemskému telíčku, ktoré v hmote pochádza z hmoty to, čo potrebuje a ľudský duch sa snaží svojim výžarom a ním ho udržať pri živote. No a preto sa tam objavuje tá matná fialová, silná fialová, naozaj nádherná fialová sa objavuje vtedy, a mali by sme v skutočnosti hovoriť, svetlo, zlato, fialová, aby sme vystihli tento odtieň v našej aure. Síta je vtedy, keď naozaj sa nám darí chcieť, aby každý jeden duch žil. Pretože zrelý ľudský duch chce vlastne v tomto plniť svoju úlohu, byť prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, nesúdi, neposudzuje, neodsudzuje, vlastne sprostredkováva maximum pre ostatných, ale výhradne takých vecí, ktoré im môžu pomôcť v duchovnom vývoji. Takže máme tam samozrejme ešte znovu kón karmy, tu si treba uvedomiť, že panna olivovo-zelené vyžarovanie, tak jak na začiatku kvadrantu v Svarogovom kruhu predstavovala kón karmy, predstavuje ho aj teraz. Vlastne treba si uvedomiť, že je to hrubá hrubohmotnosť, čiže máme si uvedomovať, čo k nám prichádza v tomto období, že niečo nám to chce povedať, že niečo nám chce uskutočniť náš život na Zemi nádhernejším, pretože nám ukazuje, čo všetko dobré sme už spravili, no a niečo nás nechce ani trápiť, ani nič podobné, len nás vystriha, že pozri sa, akože chceš ďalej stiať toto, prichádzajú takéto žatvy z toho, tak si to naozaj zváž, pretože v podstate je tu záver súdu, v ktorom vlastne sa musíš osvedčiť, že si hosťom vo stvorení, ktorý je vo stvorení ceným hosťom. Samozrejme, máme tam, keď si zoberieme ten samotný kalendárik, ešte ďalšie veci, už sme hovorili o Vietričovi, Lípičovi, potom nástupia následne ešte ďalší dvaja menší bytostní v polovici znamenia Panny, pozemskom svetovedovom kruhu Solomič a Rojbič. Treba si to uvedomiť, že naozaj jak nástupí vždy znamenie Panny, alebo teda celý trojglav, Koledo, Dačbo a Vínič je citeľne chladnejšie, tak, tak to bolo možné už aj tento rok cítiť, pretože 22. vstúpila Zem do znamenia
Panny 23. nová fáza vstúpila do Panny, čiže dvaja bytostní Panny, Vinič s dvomi bytostnými Vietrič a Lipič vlastne hovoria, že vietor proste má odfúknuť z nás a nepotrebné veci a k tomu si máme dať ráno, alebo večer, alebo aj ráno, aj večer lipový čajek, najlepšie s medíkom. Lipa vlastne bola známa pred objavením acylpirínu ako bylinka, ktorá znižuje teplotu. Treba si uvedomiť, že tu nejde o znižovanie teploty, že sme chorí a máme teplotu, kde samozrejme tiež ten lipový čaj pôsobí. Tu ide o zníženie teploty našej energetiky, pretože vonku je už chladnejšie. Vypijeme lipový čajík, on zabezpečí to naše teličko, ktoré bolo z leta rozhorúčené, že sa takisto schladí v energetike a čo vyvolá prispôsobenie schladeniu vonku v prírode. A keď to nespravíme, tak ten potenciál, rozdiel medzi potenciálmi vonku teploty a nášho rozhorúčenia, nášho telička je obrovský a hneď začneme kýchať, kašľať. A to ešte nepríde ani jesenná rovnodennosť, kde to bude oveľa dynamickejšie, pretože napriek všetkým veciam olivovozelená farba je poslednou teplou farbou a zelená farba nám je prvou studenou farbou. Takže naozaj odporúčame piť lipový čajík, aby sme postupne, máme na to zhruba 2 týždne, schladili potom Solomič Rojbič alebo Rybič. Mali by sme vlastne doplniť minerály do nášho organizmu, vlastne dať si podstatne viac rybičiek, alebo si aj na zimu nachystať, zasoliť ich solou, ako Solomič hovorí o soli zeme. No a vlastne toto je také obdobie, keď už máme žatvu za sebou, máme dožinky za sebou, dožili sme sa proste v ďalšom kolobehu možnosti žiť ďalej na Matke Zemi, no tak proste treba dôsledne pristúpiť vlastne k tomu, čo nás čaká. Samozrejme naši predkovia, tak jak iné veľké kultúry, čínska, indická, rátali aj dlhé cykly, aby vedeli, kde zhruba sme s našim slnečným systémom i centrálnym slnkom na našej matke Zemi v rámci ramenálk Orion, pretože iným spôsobom, pod iným uhlom na nás dopadajú slnečné lúče tak, jak to cítime už v tomto období, keď všetci nám hovoria o globálnom oteplovaní, len slnečné lúče dopadajú pod iným uhlom, pretože vlastne v rámci ramena Orionu ideme zostupným spôsobom s celou slnečnou sústavou za centrálnym slnkom. A to znamená, že obežné dráhy sa prirodzene smere pohybu centrálneho slnka a slnečných sústav, ktoré toto centrálne slnko obklopujú, dostáva do šikminy v rámci ramena Orion. Síce obežné dráhy proste sú rovnaké, ale dochádza k posunom, tak jak proste ľudia z ničoho nič zrazu prichádzajú na to, že deň je kratší, síce sú to malé stotiny sekundy, ale hovoria o nejakých procesoch, ktoré naozaj prebiehajú. Naši predkovia o tom vedeli. Vedeli, že proste majú sa pripraviť obratník raka, že sa opäť posunie, niekde bude teplejšie, niekde bude chladnejšie. Ale samozrejme aj samotný severný pól v tomto období sa posúva. Nielen je vidieť odľadňovanie na jednej strane, ale aj zaladňovanie na druhej strane. Posúva sa zhruba od toho bodu, kde bol smerom Rusko, Čína, Japonsko. Predpoklad je podľa starých tradícií, že zhruba 15
stupňový uhol vlastne bude na rozdiel od predchádzajúceho obdobia, bude sa musieť Greenwich posunúť niekde na hranicu Moravia, Nitravy, možno až do Nitry, pretože vlastne práve tu je vidieť, že na jednej strane ten posun je smerom doprava od Nitry a na druhej smerom doľava, čo spôsobuje, že samotný opratník Ráka vlastne z priestorov Sáhary sa postupne posúva do Španielska, na juh Španielska, Francúzska a teda neveští to pre tieto krajiny nič dobré, proste pokiaľ by mali staré rátanie, tak vedeli by už minimálne 10 rokov, že postupne sa majú stiahovať severnejšie alebo južnejšie, pretože samozrejme úhlom dopadu slnečného žiarenia sa mení teplota. Nie je to otázka vzdialenosti od Slnka, ako sme už viackrát hovorili, ako tá fyzika preskúmala. Je to naozaj otázka toho, pod akým úhlom slnečné žiarenie na tú konkrétnu časť Matky Zeme vlastne dopadá. Takže samozrejme, máme tam aj pozemský sviatok výročie Slovenského národného povstania. Mali by ľudia naozaj vedieť o komplet vlastne dejoch, ktoré sa diali v rámci Slovenského národného povstania, v rámci slovenského štátu, úplne celostne sa na to pozrieť, celostne sa pozrieť na snahy vlastne povstanovcov, ktorí chceli udržať samostatnosť slovenského štátu. A aj vlastne v obnovenom Československu autonómiu nemohli v Československej ľudovej armáde zastávať generálne funkcie, pretože Beneš proste si to neprijal, chcel unitárny štát. No a samozrejme aj samotný Husák bol nakoniec v 50. rokoch uväznený a bol to práve on, kto spolu s Dubčekom a neskôr sám po rokoch 68-69 vlastne uskutočnil federáciu dvoch rovnoprávnych národov, dvoch rovnoprávnych štátov, ktorá vlastne umožnila jednotlivým štátom sa znovu osamostatniť. Je tu treba vlastne chápať kon podobnosti, kon rezonancie aj na týchto praktických dennodenných veciach vlastne vody Slovenska majú dva priebehy, okrem jednej malej časti. Keď zoberieme aj tú Nitrava, pôvodný priestor Nitravy, západného a stredného Slovenska, vody tečú na západ, stáčajú sa na juh a idú do Čierneho mora. Vody východného Slovenska tečú na východ, stáčajú sa k juhu a proste vlievajú sa takisto do Dunaja a idú do Čierneho mora. Tu si treba uvedomiť, že vždy vo federácii najviac držali spolu východniari spolu s Moravanmi. Je to prirodzené v rámci aj kónu podobnosti, aj kónu rezonancie, lebo vody Moravy tečú takisto jak na východnom Slovensku, najskôr na východ, potom sa zatáčajú a idú na juh a vlievajú sa do Dunaja, do Čierneho mora. To sú veľmi dôležité veci. Naše teličko pozostáva, teda malo by pozostávať z viac ako 50% vody. To znamená, že rezonancia vody, samozrejme tých tokov, pôsobí dynamicky vlastne na človeka ako takého. A tepelná fyzika hovorí, každé kvapalné a tuhé teleso vyžaruje elektromagnetické žiarenie, dáva ako vedecká disciplína bodku za tým, či nejaká aura je alebo nie je. Je to elektromagnetické vyžarovanie, ktoré je
vlastne zákonitým procesom. Samozrejme, má ho aj voda, má ho aj naše telo, pretože obsahuje viac ako 50% vody. No a samozrejme tým pádom ovplyvnenie je veľké. Vidíme to najviac vlastne Liptov, Spíš, vlastne dve dediny, ktoré sú kúsok od seba a teda naozaj tá írečitosť po obyvateľov jednej a druhej dediny je diametrálne odlišná. Vlastne to neznamená, že je to zlé, veď v podstate to sú len dva uhly, ktorí sú oproti sebe. Pozeráme sa na stoličku, jeden ju vidí napravo, druhý naľavo, ale je vlastne tento proces, kde rieky vlastne pramenia blízko seba, jedna tečie vlastne smerom na západ, druhá smerom na východ a tí ľudia do toho procesu, v ktorom spadli, majú určitý temperament, majú určité vyžarovanie, ktoré je diametrálne odlišné. Máme na Slovensku ešte tretiu časť, jediná rieka, ktorá tečie na sever Poprad, vlastne priestor, ktorý je teraz nesmierne diskutovaný, Gorálska. Gorálsko patrí k Slovensku. Proste nie je to otázka vlastne rušenia hraníc, ale vlastne dána možnosť, aby rezonancia podobnosti, rezonancie mohol sa uplatniť aj u ľudí, ktorí sú rezonančne trošku iní, ale sebe oveľa viac podobní, pretože vodstvo prúdi na sever. Tu je veľmi silne vidieť, že Čechy vlastne sa pozerajú takisto na sever, vodstvo Čiech vlastne tečie na sever a to robí velikánsky rozdiel. Proste opäť je to pohľad na stoličku, tentokrát jedni sa dívajú spredu, druhý zozadu, takže môže to byť nápomocné, pokiaľ vlastne čas Čiech sa nevyhraní, že ona bude diktovať ostatným, a čo sa bude robiť, ako sa bude robiť, prečo sa bude robiť, lebo má to je, že je najmúdrejšia. Áno, proste smerom k tomu severu dá sa povedať, že je to viac rozum, smerom k tomu juhu dá sa povedať, že je to viac cit a tu je naozaj jasné a zreteľné, prečo Nitra, Morava a Panónia držali nesmierne spolu, pretože k juhu, k citu vlastne sa uberajú vodstva, sú bližšie do dnes nie na Morave. Moravské Slovácko a vlastne keď sa hovorí o bratských národoch, treba jednoznačne povedať, že čo sa týka niekdajšej štátnosti spoločnej, bola štátnosť spomenovaná Sloveni, tí, ktorí žijú podľa slova a boli nej ako gro. Moravskí Sloveni, Nitravanskí Sloveni a Panonskí Sloveni, tak jak matka dodnes deň vlastne bola zverejnená, či už podľa vykopávok a rôznych ďalších vecí, ktoré našli ľudia zaoberajúci sa dejinami v širokej škále, ale samozrejme aj dnešná genetika o tom hovorí. No a samozrejme Čechy vlastne, keď si zoberieme to pôvodné Československo, ku ktorému prináležalo aj Rusínsko, je hlava v Čechách a krk, ktorý točí hlavou na Morave a Sliesku, a na Slovensku je srdce, no a zadné pevné nohy sú v Rusínsku a ešte špecifická časť krížovej oblasti je práve tam, kde je Gorálsko. Podľa toho aj jednotlivé národy majú určitú úlohu, čo spoločné majú robiť bez ohľadu na to, či sú v jednom alebo viacerých štátoch. Takže Morávania určite prináležia bližšie. Češi proste prídu na to, že aj samotná
ich vlast sa začne dívať na juh a nebude to samozrejme nič príjemné, ale vlastne bolo to tak predpovedané a tie predpovede vzhľadom na to, čo všetko sa deje, jak sa obratník kraka posúva, hovoria o tom, že tá pravdepodobnosť, že Alábe sa nakoniec vleje do Vltavy a Vltava prerazí smerom k Dunaju si cestu, je naozaj nesmierne možné a mali by na to bratia pamätať, aj keď skutočná bratskosť bola medzi Nitravanom, Moravanom a Panóniou, ale môže sa bez problémov rozšíriť na všetky národy baránka. Takže toľko k tomuto týždňu. Prajem nám naozaj radostné prežívanie a dovidenia, do počutia.